Budeme sa plaviť po najdlhšej slovenskej rieke, vieme, aká to je. Dobre, lebo my máme také kontrolné otázky, dáme dole, keď pristaneme a pristaneme a vždy nám nevie odpoveď, ako všetko boli pre úťaha hore. Tak počúvajte, vás meria 403 km, ale my budeme splavať úsek druhý 7,5 km. Ono nám to trvá tak hodinku 10, ale máme toleranciu hodinu až týždeň. Máte to velice dole, deti mali zrázený, takže nie je problém. Sa ukazuje tá prvá skala, v ktorej Slovensku patrí. Napravdu to kráľovstvo vidíte, vážené, že sa Pečina. Samozrejme, to je iba koľkostná skala. Ona bola odstrená od Marinka. Bolo také skalnaté, potom ťahalo až do polovice rieky. Dala sa preplávať na túto pravú strane. Dáme, ako tam sa nechali koľko na praktiky stáli, ako sa dostila. Toto je tá skala Pečna, áno. To je nebezpečný taký veľkostný, taký to úkolí. Máme tu jazykovú bariéru, my ho rozumieme. Máme tu iba dolári. No, tak to nie chodím, tak to pomoci. Zároveň od skaly, vesne sa